podobnú. Vašič mal vlastne v PML 1-1 naposledy, mal vyhratý zápas Kotlebom, ktorý potom prehral tvrdým lakťom na druhom kole. Uvidíme, ako to bude teraz. Zase dámy a páni, čaká nás druhý zápas, ktorý je vypísaný na 3x3 minúty štýl boja Muay Thai do 75 kg. Dovolte mi, aby som vám predstavil zástupcov oboch rohov. Modrý roh reprezentuje borec Viktor Ičim, nový sad Srbsko pod trénerom Bogdanom Stojčičom. Má 23 rokov, 193 cm a jeho oficiálna váha 74,75 kg. Na konte má 16 amatérských víťazstiev, je šampión ligy SMTA do 81 kg a medzi profíkmi zaznamenal 3 víťazstva, 1 prehru. Jeho meno je Slobodan Vášič. Jdeme na to. Červený roh zastupuje zverenec Drakula Monakobet Čím Banská Bystrica pod trénerom Vladom Drakulom Moravčíkom. Rovnako reprezentuje aj Muay Thai Sokol Mielník. Má 20 rokov, 188 cm, oficiálna váha 75 kg. Je amatérským majstrom K1 a Muay Thai v Českej republike. Na konte má cesto amatérských zápasov a medzi profíkmi 2 víťazstva, 1 prehra a jeho meno je Petr Kučík. Rozhodcom zápasu bude Marian Lalik. Tak až teď ideme na to. Ja som sa tak tešil, že už som doufal, že to začína. Ale ja sa nečudujem, na takéto zápasy sa naozaj my tešíme extrémne. Ještě tady takhle z té blízkosti, kdo neviděl, můžete se podívat na Instagram PML, je tam vidět ten cut v příspěvku, neuvěřitelně velký a hluboký cut. Ty latě vědě písať, že naozaj ty cuty nadbíjou naozaj často poměrně a dost veľa krvi. Jsme tady v tomto zápase, lebo Sloboda má taký štýl, on nějaký statický, dvoukrý to pracuje, tlačí se. A naopak ty hovoríš, Petr Kučík je viacká jednotkár s tvrdým boxom, který bude plán do toho skákať. Naopak teraz čakám vaše také priamy lati predážiace, ktorého budú stopovať. Ja som vždycky miloval souboje kickbox versus Thai box, ale skoro vždycky som měl pocit, že vyhrávali Thai boxeři. Komu si ty fandil osobne? No samozrejme Thai boxerom, tak ja máš šťastie, že som dať nejaký mikrofón, vieš? Ale čiže sa to aj javil na ten zápas. Videl som aj Petra zápasy na majstrovstvá Slovenska, naozaj vyvidol parádny zápas so skúsenejším superom. Má srdce, je tvrdý, má naozaj kvalitný box. Vidíme tady už první psychologickou hru, kdy soupeř mi přijde, že si stoupil víc doprostřed. Ako ste mohli vidieť nejaké zaujímavosti pred chvíľou v grafike, tak Petr Kučík mimochodom priateľ Veroniky Smolkovej, ktorá myslím aj dnes prišla podporiť. Áno, áno, on sa vlastne presťahoval, neviem či žije, či jak to má s tou Bystricou, ale je tam pomerne často. A vlastne partner Veroniky. To pomerne kolo, na Fortune je favorit Slobodan Vášič. No ale jeden favorit už nespadol, bol to práve jeho tímový kolega Damianov, ktorý taktiež bol favoritom toho úvodného duelu. Přesne, jak říkáš, vidíme ten styl na styl. K1, pohyb, skoky. Dobrý rád, z toho opačného garde, na tie rebrá. Přesne, vidíme, že... Tu sa začína poriadne z ostra. Vášič má tie lokty trošku víc od sebe, otevřené, dlanie. Tvrdé lokty z obi dvoch strán, to tam plieskajú tie nohy. Šílenie tvrdý zápas. Nepríjemný lokty po posmuknutí. Teraz to máme obok priamo pred nami. Vidíme, že si jede do rytmu té tajské hudby, Vášič. Áno, áno, počívajú tú hudbu. Vidíme viac rozpobývaného Vášič, ako som zvyknutý. A tie tlouky, keď sa nepríjemné. Krásná rovná zadní. To druhý gard, takže... Tá musí písať, presne ako hovoríš. Tam sa musí vždycky začínať naopak. Třeba šampión PML, Michal Krčmář. Ten je na to odborník, má na těch strašně moc kombinací. A druhé gardy. Opět. Tvrdá zadná, prešla cez ty ruky. A i přesto, že má ty lokty hodně od sebe, tak ty přímky jsou rovné a tvrdé. Čaká by se trochu víc boxu od Kučíka. A ten je zameraný na ten low kick, uvidíme. A další to zadní. Či to nebude mít efekt. Vášičové úměry prechádzají. Podívejme se, jak už zbývá červený. Kučík, jak je extrémně světlý, tak to uvidět všechny ty údery a kopy, on se vybarvuje. A keď vidíš, Kučík zatím o vysokom tempe a má pocit, že polavil. 100%. Vášič si pozražil to tempo a teraz on určuje stred ringu, celé tempo do zápasu, kontroluje ty low kicky, vidí to.
Začíná mít takovou psychickou převahu, no. Tvrdý round kick, ale pekne prebratý daním direktom. Pravá priamka Vašiča zatiaľ funguje. Ďalšia je rovna z prednej ruky. Všetko prechádza, čo trafí. Presne, ty přímky strašne procházejí. A nečekal bych, že má nikdo tvrdé low kicky. Takhle ty ruce, že bude mít takhle dobrý box a přesný. Áno, áno, to... Ono to aj Petr Kučík podcenil troška, keď vidí ten postoj. Čiže v Tajsku, když takhle má nikdo ruce, tak väčšinou prostě jenom kope. Presne, no. Zatiaľ aj defenzívne Vašič pôsobí veľmi dobré. Áno, pekný strh. Áno, pôsobí taký sebavodemnejší, že to kontroluje. Uvidíme tie low kicky, aby si ich postrážil, aby nepísali v druhom, treťom kole viac. Ale taky, ten jeho levý bok je zbarvený a vidíš, ano. Že tam je dokonce i krev. O, nepríjemný taký to hlavy. Ale strašne prochází ty přímky Kučíkovi. Či už je to ten typ alebo ruky. Zase. A to si musí dát pozor. Musí to zavřít ty ruce. A keď teraz Kučík niečo pekne trafí, mám to, že Vaši to vždy prebere. A ešte niečím viac, zase, napřímka. Áno, to bol scénar celého prvého kola, keď sa Kučíkovi niečo podarilo, Vaši okamžite vracal naspäť. A hlavne tie priamky, každá jedna podľa mňa prešla. Česne. Či tak... prednej, či zadnej ruky. Krásne Muay Thai tady vidíme teďka. Čakal som ešte trocha viac boxu od Kučíka, ale Poláňa má trocha rešpekt s lakťou. Ale tá taktika s tým low kickným Poláňa je správne nastavená, len v druhej polke ich Poláňa zabudol kopať. Načako tam pekne plieskal tie nohy, ale potom... Ja keby prišiel niečo od Vašiča, možno tie ruky, tie priamky, aké by trocha stopli a zastavili. Ono, když máš sebevedomí a najednou schytávaš v tom boxu, tak ti to trošku zastaví, zpomalí a musíš si zamyslet, co musíš dělat jinak. A podľa mňa on aj čakal, že ten box bude skôr jeho domena v tom zápase, naopak... A naopak on dal jedinej loket tohohle kola. Áno. A zase ty přijde. Ale teďka jsem viděl ve spolným záběru, že nebyly až tak přesné, možná jenom ty vlasy, jak mu vždycky zapadá. Je to možné, no, ale akože, ako to působí na nás a na rozhodcov, je to vlastně také herectvo a keď to máš pozit, to naozaj lieta do tej hlavy. Samozřejmě rozhodcovia nemají ty opakované záběry k dispozici. Presne. Budeme podobovaně, jsem zvedavý, ale za mě Vašič. Vašič, myslím, u všech rozhodčích si myslím, že to bude. A je větší favorit. Vašič potom low kicku okamžite ukazoval, že môže pridať ďalší Kučík. Áno, Vašič tak. Vyhral prvé kolo všetky troch rozhodcov. Ale teďka vypadá, že zmenil taktiku, poslechol Vlada Moravčíka. No musí byť aktivnejší, podľa mňa začal kolo ti dobre, ale potom aj keby odešiel zastav zadná. A zase kolo. Začal sa točiť za tou přední nohou, což samozrejme dělá správne, když máte opačný gard, měli byste se točiť za přední nohou soupeře. Takže tak preč od tej zadnej strany, zadnej ruky. Petr tam má dobré momenty, ale málo ich je. Ja keby sa potom vždy zabrzdil po niečom a Vaši je nejaký dobrý koncentrovaný, stále to je to, stabilný. Kučík nedokáže pospájať tam viacero úderov, viacero kombinácií za sebou. Toto mu chýba. A je pekný. Ok, hezky. A je pekný rád. A zase tá přímka. A ďalší rád, jo. Toto chýba tomu Petrovi. Viac takéto aktivity, lebo keď robí, on tam vie nabodovať, vie potrávať toho Vašiča. Len mi príjem na toho málo. Na tomto sa presne môže chytiť, ale bude musieť pokračovať. Krásny low kick. Vašič má takový krásny profesorský a klidný styl. Áno, pôsobí v kľude, má to pod kontrolou, nezlakne sa z žiadneho úderu ani nejaké kombinácie. No, takové klidní borci, kteří nejsú tak aktivní, sú v pohode, dokud vás netrefují každým úderem. Áno, zastav zadná, troška by na to mohol nadviazať Vašič. Toto kolo je aktivnejší Kučík. Troška viačšia aktivita, ale začína teraz chyba toho Vašiča. Kontroluje ten stred, ale... Opäť sa zadní. Si to privolal. Škoda, že tam ešte takto nejakú nohu a to bol taký ránky palcom až na rebra. Krásny přilet Vašiče, opravdu. Ale Kučík se snaží a opravdu změnil taktiku z prvního kola tak tam... a v tom druhém je lepší. Áno, tam chyba hlavne tá aktivita od neho, podľa mňa. Troška mu necháva za mňa Vašič veľa priestoru, lebo tiež Vašič, keď urobí, väčšieho trafí. Troška by mal nadviať na tú zádu nejakou nohou. Ale on, přestože má ty ruce rozevláte, tak má krásnu obranu toho pokusu. Áno, aj ten dvojak. Á, teď koleno. Uvidíme ten klinč, ako bude vyzerať. Hezky tlačí hlavou soupeře, hne do brady. Kto kontroluje hlavu, kontroluje celé telo. Ahoj, a loket. Prevrátia pek. Teraz aj rozkúpi kao, ženie dopredu. Ale Vlado Moravčík, ďalšie do stoličky.
cítím to až doteď. Já jsem normálně v šoku, že on dostal lakeť, a on zrazu nevěděl vaši. Koukej mi na to. Čo je? On si myslel, že skončilo. Skúsme ten záber predtým. Podľa mňa ten záber predtým, keď tam nájde tento lakeť. On nevedel. On teraz normálne stratil. A jo. Že kde je? Máš pravdu. Máš pravdu. Ja to... myslel, že si myslel, že končí clinch, top clinch. Jeho normálne teraz vyflo v postoji. A on že kde je? Čo sa deje? Tak a tohle bylo hnusné. To trošku mi to připomíná, když šel Mayweather a trefil takhle svého soupeře. Pamätáš si Glory? Bože, tam išiel. Jo. On sa otočil. Grigorian versus... Jak má bráku bratrance, že jo? Murtel Gronhag. Áno, byl to Gronhag. Takto sa mu otočil hrabátom, naskočil hák. A to taky bylo extrém diskutabilní, wow. Stejně jako Mayweather, který takhle ukončil. A to si jeďka nespomenu. Věděl bys? Já teda jsem z toho vál, já jsem tady teraz nepočúval, to je pravdu. Vím přesně, který zápas myslíš, ale těž mi vypadlo to jméno. A o tom hovoríme ještě raz. Možná. Mayweather takhle ukončil, potom stopu. Ano, vím a nespomením si. Já vám nepomůžu. Škoda naozaj, to jisté jako na PML v Trenčíně. Vyhráte prekolo Vašiča, má to pod kontrolou. Tam prišiel lakeť z otočky, tu prišiel zase lakeť vlastne v klinči. Ale taktiež si tam upozorňoval na to, že začal byť pasívnejší Vašič v tomto kole. Áno, vytočil veľa priestoru, nechal tomu Kučíkovi. No a tieto dve ukončenia v prvých dvoch zápasoch sú inak skvelou pozvánkou na zvyšok dnešného prenosu na Octagon TV. Dámy a páni, ešte pred vyhlásením výsledkov druhého zápasu si dovolím povedať, že sme videli naozaj krásny Muay Thai zápas. A preto vás poprosím pre potlesk pre obok borcov. Stálo to za to, páni. Máme ale víťaza v druhom kole na KO. Víťazí rok červený Petr Kučí. No máme za sebou úvodné dva zápasy, tie boli aj na YouTube.